Jedné dobré ráno, my sa práve teraz nachádzame iba kúsok od Žďaru a... Přímo v Belianských Tatrách a jdeme se podívat na jedno opravdu netradiční místo. Ale tu už nie je žiadna cesta, veď pozri, kde my ideme, veď to je normálny les. Jeď, jeď, Kika, jeď. Len či sa mu dá veriť. Konečne sa nám podarilo doraziť na miesto a Aleš, musím ťa pochváliť, veľmi dobre vyzeráš. Je z teba taký pravý Slovak konečne. Áno, ja som ti říkal, že sa ocitnem v pohádce. Podívej sa i na sebe. Vítajte u nás na samote, na našej krásnej novej chate. Spustili sme ju v júli. Teď by sme mali ísť do té chaty, kde poskytujete ubytování. Áno, áno, toto je ona. A kolik tam máte lúžek? Je tam maximálne tých 15 lúžok. Dobře, ja sa jdu na ne podívať. Fúha, no tak tohle je velká paráda, tady se opravdu spí na seně. Tyhle vidle jsou na provzdušení sena. To znamená, na... trošku si usteleme postel. Spát se tady může krásně. Úplná romantika. Nic se mi nechce stávat. Tu býváš hore v chatě. Tam. Tak, špě. Dobré či nedobré? Dobré, bardzo dobré. Bardzo dobré, tak. Velmi dobré. Dá se spať. Tady je sociální zařízení, tady je sprcha, sprchový kout s umyvadlem. Veríte v rozprávky? Asi, no, čo vám povede, tak asi hej, no. A ja inak verím, lebo rozprávky existujú. To vie každý predsa. Že existujú rozprávky. A teraz zmizneme. Abrakadabra a... Pču. Vybavenie izby? Tak, Kika, toto se nedá jakoby hodnotit tak jako ostatní hotely, ale já za originalitu určitě dávám za mě 5 hvězdiček z možných 5. Teď se nacházíme v té druhé chatě, kde podáváte jídlo. Jakým stylem zákazníci u vás můžou jíst? Raňajky podáváme formou švédských stolov a večere podáváme pod hvězdami. A tady vidím, že bude teda jídelna. Táto jedáleň slúži vlastne, keď je takéto počasie, že je horšie, že nám prší. Kde ste nazbierali toto? Tu, na okolí. Ako dlho vám to trvalo, povedzte, takéto krásne hrybiky nazbierať? 12,5 minúty. A oni vám ich tu aj uvaria? Áno, uvaria, vypijeme si, všetko ide. Ja sa jdu podívať i tady do kuchyne. Co tady dobrého vaříme? Tady vidím nejaký guláš, jelení. To jste chytli jelena tady, místního? Jasne. Tady vidím nejaký hřiby. Je tam udené mesko, hríby. Ako sa vám tu pracuje s babou Jagou, čo je mimochodom manželka, povedzte? Tak keď už ma do toho namotala, ako nápad som to bral trošku šialený, ale zatiaľ máme čo robiť. Za domácí kuchyň, originalitu, udeluji 5 hviezdiček z možných 5. Tuto lokalitu je největším lákadlem turistika a příroda. Přímo za mnou se nachází Bachledova dolina a tady přímo přede mnou je Zakopané a Bělanské Tatry a tamhle dokonce je vidět kousek ještě Vysokých Tater. A tamhle vidím Kiku, jak chytla nějaké cyklisty. Co tu robíte? Hľadáme cestu domov. Sa stratili? Od rána blúdime, takže už máme toho celkom dosť. No čo tu je pekné v tejto lokalite, povedz. Hory, lesy, nádherná príroda. Uh-huh. Super atrakcie pre deti. Čistá príroda, samota, romantika, turistika. Udeluj 5 hviezdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kouzelná chaloupka, príjemní lidé, určite prošla. A mne inak veľmi ľúto, že sa z tejto čarovnej rozprávky musíme opäť vrátiť. Spátky do reality. Ale ešte predtým vám poprajeme spoločne. Krásne ráno.